Budeme mať vlastnú miestnosť a predávame si ju. Staviame o 106. Niekto si už chilluje na svojej. Nedá sa. Počkaj, som vyzlečený. Nič nevidno, žiadny rozdiel. Ale jasne, že je srandujem. Dobre. Takto sme pokročili. Máme stoličky a aj skriňu. Takže dnes ideme druhýkrát do miestnosti. Aby som vysvetlil, že čo sa vlastne deje, tak sme sa po 6,5 roku, neviem, rozhodli, že ideme mať vlastnú miestnosť. Miestnosť budeme mať na jednote, tam vlastne čo je, kde je predajňa cash and carry. Včera sme ju vymalovali na bielo, postavili sme stoličky a skriňu. Dnes ešte ideme malovať pravdepodobne farebne a urobiť nejaké úpravy, povysávať hlavne a takéto veci. A je auto. A vlastne o nejaké 2 týždne nám príde aj stôl, ten potom pôjdeme spolu stavať. A tak a môžete vidieť priebeh vlastne vo videu a taktiež aj finálnu podobu potom uverejníme. Prečo, čo robíš? Však ho nájdem so smeťami. Iruška. Má veľkú tašku. Zvládne, je recyklovať. Počkaj, ide za ňou. To bude na dlhšie. Ahoj. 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 Robíme modré pásy a pod tie pôjdu zelené. Raz. Na videu to vyzerá dobre. Nepozeraj sa na to v skutočnosti. Nerobí to. No už som videl šmuhu, dobre. Nevadí, paráda to bude. No na videu to vyzerá luxusne. Čakaj, to je dobré, ideš. Jaj, toto vidíš šmuhu? Nevadí. Sme mládežnícky parlament, sme mladí, ešte sa budeme veľa učiť. Na vlastných chybách najlepšie. Čaká. Vyzerá to luxusne. Aha, ešte. No poďme. Nedám. Však sa to leskne, di. Barva na tom. Druhé kolo. Hej, tam to je zle. Fú. Takéto vrátky, že... Tie rohy, to je úplne zle. Ale vieš, to je dobrá farba, to sa dá zatrieť. Nedá sa zavrieť, ale... Dá. Trošku, keď to zošucháme, pohode. No veď, veď.
čo nerob mi stresy. Fakt vyzeráme ako v Unióne. Ale nepodporujú nás. Že vyzeráme ako v Unióne, ale žiadny sponzoring. Prima banka. Prima banka, to ver. Finálna verzia. S flakmi. Teda vlastne nie je to finálna verzia. Ale dobre to vyzerá takto. Bocian. Opica.